Nové mesto už pred viac ako rokom začalo so železnicami komunikovať o zriadení priechodov prechodcov cez železničnú trať, ktoré by spojili Račiansku ulicu s Kukučínovou. Napriek tomu, že tadiaľ vlaky v súčasnosti nepremávajú, je prechádzanie cez trať zakázané. Železnice deklarovali, že ak by s tým súhlasili, tak budú v každom prípade požadovať riadny prechod v zmysle príslušných noriem. Ale na žiadnu písomnú žiadosť sme nedostali kladnú odpoveď. Priechody by výrazne skrátili cestu občanom najmä do polikliniky na Tehelnej ulici, Istropolisu, detských jaslí na Robotníckej či strediska kultúry na Vajnorskej. Mohlo by tam byť niečo? Ja si myslím, že mali by to spraviť. Nie je to jednoduché zrejme. Že by to bolo bližšie nielen pre dôchodcov, ale pre každého. Bo každý má v dnešnej dobe málo času a ponáhľa sa všade. Na to, aby železnice mohli dať Novému mestu povolenie na vybudovanie priechodov, je potrebný súhlas ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Za to, aby ministerstvo povedalo áno, sa rozhodli bojovať aj občania. Začiatkom februára spustili petíciu. Ľudia musia obchádzať územie, keď idú napríklad na polikliniku, na Tehelnú ulicu, kde teda chodia často aj chorí ľudia s paličkou a cez tú železničnú trať je to veľmi nebezpečné. Petičiari žiadajú, aby sa na mieste zriadili priechody najmä na dvoch miestach. Od polikliniky na Tehelnej ulici smerom na Račianskú ulicu a naspäť a na mieste bývalej lávky pre peších ponad Koľajsko. Máme podporu aj z miestneho zastupiteľstva, od poslancov, od pána starostu mestskej časti. Táto vec už je neúnosná. Tí občania, ktorí tam mali tento problém s tým prechodom, nás neustále oslovovali a my sme si povedali, že pokiaľ sa to nedá vybaviť nejak po rovine mestskej časti, tak sme povedali, že to skúsime týmto občianským názorom. Keďže veľká koncentrácia ľudí je na poliklinike na Tehelnej, tak ja som požiadal kolegov, aby oslovili občanov a takto, aby zozbierali sme potrebný počet ako názorov a hlasov. K 20. februáru petíciu podpísalo 821 občanov. O dva dní na to sme oslovili Železnice Slovenskej republiky. Ukázalo sa, že sa oplatilo bojovať. Do redakcie nám prišlo takéto stanovisko. Železnice Slovenskej republiky dňa 21. februára 2013 dostali súhlas od Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja na zriadenie dočasného úrovňového priechodu chodníka pre peších cez Koľajsko stanice Bratislava filiálka. Investorom stavby bude Nové mesto. Chodník pre peších napokon vyrastie len jeden a to na mieste bývalej lávky pre peších ponad Koľajsko. Teraz bude nasledovať to, že do zastupiteľstva dám spolu s poslancami, ktorí sa tieto veci venovali, spoločný návrh na vyčlenenie peňazí na práve realizáciu týchto chodníkov a projektovú dokumentáciu. Nasledovať bude verejné obstarávanie. Mestská časť plánuje projekt zrealizovať v jeseni tohto roku.